Najprv si otvorte svoj účet Roblox v internetovom prehliadači a uistite sa, že ste prihlásení. Keď ste na domovskej stránke, pozrite sa na hornú časť obrazovky a kliknite na ikonu ozubeného kolieska, aby ste otvorili ponuku nastavení. Odtiaľ vyberte možnosť nastavenia a na ľavej strane uvidíte niekoľko kategórií. Kliknite na súkromie a obmedzenia obsahu a posuňte sa nadol, kým nenájdete sekciu Viditeľnosť a súkromné servery. V tejto sekcii kliknite na viditeľnosť, kde vám Roblox umožňuje ovládať, kto môže vidieť váš online stav. Tu jednoducho zmente nastavenie online stavu na nikto a tým sa budete ostatným používateľom javiť ako offline, aj keď ste na Robloxe aktívni. Toto je obzvlášť užitočné, ak chcete mať súkromie, chcete hrať bez vyrušovania alebo jednoducho nechcete, aby ostatní videli, kedy ste online. Po uložení zmien je všetko hotové a váš online stav už nebude viditeľný pre nikoho.